Sme tu s prvým obrazovým spravodajstvom televízie Skalica v roku 2002. Na úvod sa vám prihovorí primátor mesta Skalica Michal Srholec. Zamyslíme sa nad tohtoročnou zimou s riaditeľom firmy Vepos. V pravidelnom cykle História na minútku si priblížime dejiny a architektúru evanjelického kostola. Záver relácie vyplňa športové informácie z hokeja všetkých vekových kategórií. Vážené Skaličanky, vážení Skaličania, prihováram sa vám po krásnych vianočných sviatkoch, ktoré ste iste plne vychutnali v krásnej zimnej atmosfére a u väčšiny ľudí vo väčšom počte voľných sviatočných dní v duchu našich kresťanských tradícií. V duchu výzvy Vianoc, pokoj ľuďom dobrej vôle, sme prežili krásne chvíle v kruhu svojich najbližších, v kruhu svojich spoluveriacich, naplnené láskou a dobrotou, aby sme sa po celý ďalší rok mohli ohrievať spomienkami na tieto krásne chvíle. Ako rýchlo nám prešli Vianoce, podobne sme radostne oslávili Silvestra a privítali sme často aj s veselosťou nový rok 2002. Uplynulý rok 2001, prvý rok 3. tisícročia, bol pre Skalicu opäť úspešný. To, že život bežal úplne normálne vo väčšine oblastí v Skalici, považujeme za samozrejmosťou, ako v oblasti hospodárskej, kultúrnej, športovej, vzdelávacej, spoločenskej. Nespokojnosť často prejavíme preto, lebo stúpajú požiadavky a nároky v celom okolitom svete. Som presvedčený, že sú pohonom pri rýchlom napredovaní celej ľudskej spoločnosti. Za mimoriadne aktivity v našom meste považujem kúpu učilišťa pri ZVL a jeho prestavanie na 39 nájomných bytov, ktoré pomôžu mladým rodinám získať vlastný byt. Za ďalší úspech považujem získanie finančných prostriedkov z Európskej únie vo výške asi 80 miliónov korún pre roky 2001 a 2002. Tieto pomôžu zmodernizovať a rozšíriť čističku odpadových vôd a uskutočniť kanalizáciu asi 5 ulíc v našom meste. Na prvý pohľad tieto stavby sú málo viditeľné, pretože sú akoby zakopané v zemi, ale sú veľmi dôležité pre dobré fungovanie mesta i pre budúci rozvoj nášho mesta minimálne v 20 až 30 budúcich rokoch. Teším sa z toho, že väčšina Skaličanov žila plný a správny život, primeraný svojmu veku, za čo vám vyslovujem úctu a úprimné poďakovanie. Začíname nový rok 2002. Ako vždy máme v budúcnosti veľa neznámých. Preto aj s nádejou a odovzdanosťou do Božích plánov začíname plniť naše každodenné úlohy, aby sme z nich naplnili naše individuálne životné poslanie. Želám vám veľa síl, zdravia i úspechov v práci a radostnú a pokojnú atmosféru v rodinnom kruhu vašich najbližších. Vo štvrtok 20. decembra sa v aule Materiálovo-technologickej fakulty Slovenskej technickej univerzity v Trnave uskutočnilo prvé slávnostné zasadnutie zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja. Za prítomnosti osobností politickej scény, medzi ktorými boli podpredseda vlády Pál Čáky i viacerí poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, zasadnutie otvoril predseda Krajského úradu Trnava Martin Pado. Po informácii o výsledkoch volieb zložili nový predseda inžinier Peter Tomeček a 40 poslanci slávnostný poslanecký sľub. Zámery okresu Skalica budú v zastupiteľstve Trnavského samosprávneho kraja zastávať Michal Srholec, Zdenko Čambal a Jozef Jurkovič. Druhé, tentoraz už pracovné zasadnutie VUC Trnava, bude 17. januára 2002. Ako sa už stalo tradíciou, v prvých dňoch roka sa z iniciatívy primátora mesta konajú na Skalickej radnici raňajky. Tradícia sa neporušila ani tento rok.
V pondelok 7. januára sa vo veľkej zasadačke zišli s pracovníkmi mestského úradu pozvaní hostia, predstavitelia štátnej správy, podnikateľskej sféry, školstva, zdravotníctva, bankového sektoru, kultúry a niekoľkých ďalších inštitúcií sídliacich na území mesta. Primátor Michal Strholec v krátkom príhovore ocenil spoluprácu všetkých zúčastnených v uplynulom roku a zaviazal sa v tomto trende pokračovať na prospech mesta Skalica a jeho obyvateľov. Zima v minulom roku zavítala do Skalice oveľa skôr, ako tomu bývalo v poslednom čase. Prvý sneh sa objavil už koncom novembra a keďže ho podporilo chladné počasie, vydržal i do Vianoc a Silvestra. Pred rokom sme v našej relácii konštatovali, že prvý sneh napadol predposledný deň roku, ale vydržal iba niekoľko dní a december i január boli mimoriadne teplé. Tento raz Vianoce na blate neboli a ortu teplomera sa neraz dostala hlboko pod hranicu 10 stupňov pod bodom mrazu. Najväčšiu radosť zo snehu majú určite deti, ktoré si ho konečne mohli užiť i počas zimných prázdnin. Menej zdatnejším stačí i mierny svah skalického hájku. Tí, ktorí potrebujú viac snehu a väčší kopec, môžu sa vybrať s lyžami či sánkami do Zlatníckej doliny. Po minulé roky tu lyžovačky príliš nebolo a nepremával ani lyžiarsky vlek. Tentoraz sa však jeho jesenná príprava vyplatila a malým i veľkým lyžiarom ponúka svoje služby. Ak počasie vydrží také, aké bolo v uplynulých dňoch a týždňoch, milovníci zimných športov si užijú i v Zlatníckej doline toľko, ako už dávno nie a zrejme až do jary. Aká je situácia s údržbou ciest v našom meste? Tak zima v tomto roku trošku je väčšia, také býva po minulé roky, lebo vlastne ako sme zvyknutí u nás na Záhorí. Celkové na zimu myslím, že mesto Skalica je prikystané, máme dostatok posypového materiálu a takisto máme i dostatok mechanizmov na zabezpečovanie tejto zimnej údržby. Problém, ktorý je v súčasnosti, je dali možná povedať na celom Slovensku, ale je práve tým, že sú dosť veľké mrazy a pôda je zamrzlá, vzniká poľadovica a Skalica ako z miest, ktoré sa rozhodlo, že neprevádza solenie, a používame iné materiály, to znamená piesok a takú drť, tak dochádza k tomu, že v tejto dobe je táto smes dosť nevhodná z toho prostého dôvodu, že keď je zamrznuté tento piesok, príde vietor, ho sfúkuje a zase keď trošku odmrzne, tak zapadá do zemi jeho množstvo, myslím, že dosť veľkej miere ho používame, ale je to stále nedostačujúce a v prípade, že by sa chcelo zvýšiť aktivita, táto vec, bolo by potrebné asi prejsť znovu na solenie. Ďalším nejakým dosť takým nedostatkom je, že nie všetky organizácie a podniky a tiež aj súkromné osoby berú tiež vážne túto vec a niektoré chodníky, ktoré sa nachádzajú pri týchto ich pozemkoch, nie sú často udržované, nielen odhrnutý sneh, ale samozrejme ani posypaný. Vianočné sviatky sú za nami. Aktuálnou témou sú teda vianočné stromčeky. Dokedy a kam sa majú ukladať? Stromčeky, jedná sa hlavne o čížiaky, takzvané, jak sa Skalici hovorí, boli by veľmi dobre, keby ľudia ich ukladali na jedno miesto pri čížiakoch, pri kontajneroch. A naša organizácia na základe zmluvy s mestom, tak jak mesto nám dá objednávku, sú pravidelne, dá sa do ich úplného odvezenia, budeme stále ich pravidelne v určitých intervaloch odvážať a likvidovať. V prípade, že by niekto zabudol včas ich dát a zostal mu doma, má možnosť ho zadarmo priviesť na skládku Bioto, ktorá sa nachádza vlastne za družstvom, kde možno je každý deň takýto tromček priviesť a odložiť zadarmo. Určite ste si všimli čulý pracovný ruch na okraji mesta, kde sa už koncom minulého roka začali zemné práce. V roku 2001 mesto Skalica získalo z fondu FARE s prostriedkou Európskej únie niekoľko desiatok miliónov korún. Tie budú použité na niekoľko významných stavieb v meste. Medzi ne patrí rozšírenie čističky odpadových vôd, oprava, respektíve vybudovanie kanalizácie na uliciach Meňhartka, Suchriadok, Tehelňa a Veľké Trávniky.
Súčasťou tohto rozsiahleho projektu je i výstavba kanalizácie a prekládka stredotlakového potrubia v lokalite Lúčky pozdĺž cesty od križovatky pri benzínovej čerpacej stanici až k mestskej búde. Tieto práce sa vykonávajú už s ohľadom na perspektívu budovania individuálnej bytovej výstavby. Evanjelíci si svoj kostol vybudovali v rokoch 1645 až 1650 v Potočnej ulici. Takmer ho však vôbec nevyužili, pretože im bol v období protireformácie odňatý a ešte v tom istom storočí prešiel do rúk rádu jezuitov. Nový evanjelický tolerančný klasicistický kostol s prvkami neskorého baroka bol postavený v rokoch 1796 až 1797 v Lichardovej ulici. Interiér kostola má klasicistickú drevenú výzdobu a alabastrová beloba stien symbolicky umocňuje poslanie chrámu. Sieňová stavba s protestantskou pilierovou emporou má poligonálny uzáver aj zaklenutá pruskými klenbami. Exteriér chrámu jemných tvarov zvýrazňujú typické tolerančné farby oker a biela. V roku 1938 bola ku kostolu pristavená veža podľa projektu architekta národného umelca Dušana Jurkoviča. Je na nej umiestnený nápis Pamiatke Komenského 1650, čo pripomína rok pobytu tohto významného pedagóga v Skalici. V priľahlom parčíku možno vidieť bystu Jana Amosa Komenského, ktorá bola pôvodne umiestnená pred gymnáziom. Od 1. augusta 1999 je správkyňou Skalickej evanjelickej farnosti žena Eva Zelenáková. Je to v niekoľkostoročnej histórii Skalickej evanjelickej cirkvi prvý raz. Koncom uplynulého roka bola slávnostne vysvetená za farárku. V čase zimných prázdnin sa ľad na zimných štadiónoch nerozpúšťal. Už prvý sviatok vianočný sa v Skalici uskutočnil turnaj šiestakov za účasti Skaličanov, Hobby Bratislava, Břeclaví a Přerova. Skaličania najprv porazili Bratislavu 2-1, potom si poradili s rovesníkmi z Přerova 5-2, a napokon uhrali bezgólovú remízu s Břeclavou. S horším skóre napokon skončili druhý, práve za svojím posledným súperom. V piatok a sobotu 28. a 29. decembra sa na Skalickom zimnom štadióne uskutočnil turnaj hráčov 7 športových hokejových tried, ktorého sa zúčastnilo 5 mužstiev zo Slovenska a Moravy. Skaličania vyhrali zápasy s Považskou Bystricou 5-2 a s Ružinovom 4-3. S Břeclavou prehrali tesne 2-3 a s Milevskom 1-3. Celkovo obsadili tretie miesto za Milevskom a Považskou Bystricou. Skalické hokejové nádeje sa zúčastnili i turnajov mimo Skalicu. Piataci sa stretli s rovesníkmi v Senici. Najprv porazili domáce mužstvo 8-3 a potom bez zaváhania pokračovali celým turnajom. Obsadili prvé miesto pred Nitrou, Zvolenom a Senicou. Na turnaji tretích tried sa Skaličanom už darilo menej, keď stretnutí s Uherským Hradišťom prehrali o gól 7-8, remizovali s Brnom 1-1 a tiež s Břeclavou 4-4. Z turnaja si odniesli tretie miesto. Deň pred Vianocami skončili boje v základnej časti Dorastenci. Skaličania boli celú súťaž na prvom mieste a až posledné dve prehry, zhodne 5-6 so Senicou, ich o túto priečku pripravili. V týchto dňoch sa rozbehli boje o postup do Extraligy Dorastu. V prvom zápase v sobotu, 5. januára, Skaličania remizovali v Piešťanoch 2-2 a v nedeľu vyhrali v Trnave 5-2. Iné starosti majú juniori, ktorí po základnej časti skončili na predposlednom mieste a teraz budú zachraňovať účasť v Extralige. V prvom zápase na stavbovej časti cestovali do Spišskej Novej Vsi, ktorej však nestačili a prehrali 2-7. V útorok 18. decembra zohrali Skaličania ďalšie extraligové stretnutie v Nitre. S týmto súperom sa im v tejto sezóne nehrá príliš dobre a napriek jeho poslednej priečke v tabuľke s ním dokázali iba remizovať 2-2. Týmto stretnutím sa uzavrela štvrtá šestina základnej časti VEX Extraligy ročníka 2001-2002. Skaličania v nej nazbierali 11 z 18 možných bodov. V počte strelených a inkasovaných gólov sa im darilo menej ako v predchádzajúcich šestinách. Ani tento raz však neboli pasívni a s vyrovnaným počtom 25 strelených a 25 inkasovaných gólov si udržali celkovú aktívnu bilanciu. Zároveň sa im konečne podarilo odpútať od nižších priečok a usadiť sa priebežne v strede tabuľky.
Viac ako v stretnutí s Nitrou sa zeleno-bielým darilo v televíznej predohrávke 37. kola v Žiline. Po disciplinovanom výkone, ktorý tvorila zabezpečená obrana a rýchle protiútoky, nedali svojim hostiteľom šancu a vyhrali 4-0. Bolo to iba druhé víťazstvo Skaličanov na ľade súpera v tejto sezóne. Prvú výhru vonku dosiahli tiež na ľade extraligového nováčika v Žiline v prvom kole. Niekoľko dní pred Vianocami cestovali hráči HK 36 Skalica do Zvolena, kde sa im v poslednom období nedarí. Aktuálny majster neponechal nič náhode a bez väčších problémov zvíťazil 3-1. Posledné stretnutie roku 2001 zohrali zeleno-bieli pred domácim publikom deň pred Silvestrom. Hostili predposledné mužstvo tabuľky Martin, s ktorým vyhrali dovtedy iba raz, a to rekordne 9-0. Na začiatku sezóny boli Martinčania nebezpečným súperom a dokázali zvíťaziť i v Skalici. Ich forma sa však postupne vytrácala a ani v tomto dueli domácim nestačili. Predovšetkým zásluhou Juraja Juríka, ktorý strelil 3 góly, Skaličania zvíťazili 6-1 a upevnili si 5. miesto v tabuľke. Prvý zápas v roku 2002 zohrali Skaličania v Bratislave. Od 6. minúty vyhrávali 1-0 a tento stav trval až do 51. minúty. Potom domáci akoby prepli na vyšší rýchlostný stupeň a 4 gólmi úplne obrátili skóre vo svoj prospech. Napriek prehre 1-4 ostali Skaličania na 5. priečke. Do nového roka sme pre vás pripravili novinku v štruktúre nášho vysielania. Okrem Skalického magazínu budete mať možnosť vydať i Senický magazín, ktorého premiéru sme pre vás pripravili 18. januára.